No a už tu máme dvoch hlavných spolupáchateľov. Pani Mina. Pani, v prvom okolí majú na miesto posteli. Pani. No, tak ako povedal John, natáčenie bolo ťažké. Takže sme všeličo. Matej mi miesto na Kanárske ostrovy priletel na Mallorku. V Amerike sme zaspali na letisku. Aerolínie nám poslali kameru do Austrálie. No a vo Varšave nám pripravili také prekvapenie, o ktorom som mal veľké doteraz, že povedal, ani zajtra dostanem ranejky, ale dostali sme sa do takého hotela, kde počasní manželia nechodia. A kde by si povedal, že by si si Nikola Savintona zabral na dohore? Je s ním taká zabava? No, on je ako báječný človek, lebo stále zabáva, čiže ako, čo je lepšie v živote, ako sa stále smiať, ako je to aj zdravé prestať, ako je to zdravé. ale, keď si hovoril ako o tom, ako ten hotel, tak ako ja som mal zase troška problém, ako vysvetliť moje manželke, že je to tak strašne dlho strihame, ako proste 1,5 roka strihať, to proste každý normálny človek to nemôže uveriť, ako, takže aj ma začala kontrolovať, že nechodím, ako, ale zistila, že skutočne tam, ako, tak ale keď už uvidela hotový film, tak podľa, tak asi si to si mal. A vy to je koľko rokov spolu obci, spolupracujete? No tak ono je to skoro, tak ako som hovoril, to taká rodina 25 rokov, ako, a on, ja som si začal tak, že mi dával strašne zlé známky ako môj profesor na VŠMU, skoro som vyletel zo školy, ako, a potom som mu povedal, že keď ty tak dobre vieš, ako, že ma stále ako poučuješ, ako pán profesor, tak nech mi to robí sám, ako, odtedy mi stria film, ja sú to, že dobre, ako, výborné. Tak som vždy jednu vec chcel povedať, že každý filmár má veľké sny, a to by chcel natočiť, hen to by chcel natočiť, to si myslí. A musí mať v tej, väčšina veci sa nenatočí, ako, väčšina nevznikne. A musí mať také nejaké obrovské šťastie. A ja som mal také obrovské šťastie, že na tej púti na začiatku som vlastne stretol Moniku Flašku Beňovú, ktorá sa tým absolútne nadchla týmto projektom. Ako, a ma presvedčovala, že je to ono, áno, treba toto a aj proste vo svete zisťovala odozvu a proste ten impuls a tá pomoc počas roku bola pre mňa fantastická. Potom vlastne som mal také nejaké neuveriteľné šťastie, že som na tejto púti stretol pána Patrika Tkáča a jeho spoločnosť GNT a v podstate to bolo niečo, to proste bolo pre mňa niečo tak strašne ako dôležité, lebo to skutočne naštartovalo a dostalo to taký reálny základ, celý tento projekt, ktorý sme vlastne robili 6 rokov. A Fedor Flašík, proste ten, že aj túto premiéru vlastne prežívala, pripravovala, pomáhala ako všetky ostatné etapy úplne od toho začiatku. Takže toto sú moji takí strašne drahí ako ľudia. A ešte samozrejme Patrik, ako tých 25 rokov, ako, a že ma teda nechal poštudovať. Tak bolo nejako hovorí, tak priniesol aj také obrovské množstvo materiálu do strične. Priniesol také množstvo, že by sa z toho dalo spraviť 20 filmov, ale samozrejme toto všetko by nebolo vzniklo, keby neboli dve také systémové podpory, ktoré zase za slovenskú stranu podporili tento projekt, a to bolo Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky na čele s pánom Chmelom. A potom druhýkrát veľmi výrazne bol film podporený ministerstvom kultúry na čele s pánom Maďaričom a samozrejme aj teraz sme dostali ešte nejaké rozpredy, takže film sme mohli realizovať práve vďaka tomu, že ministerstvo kultúry si uvedomuje, ak je dôležité robiť aj takéto filmy. Takže ďakujem a samozrejme pri tom všetkom bola ešte Slovenská televízia, bez ktorej by to film nebol vznikol. Ďakujem. A do štábu filmu patrí aj samotná Vintonová rodina, jeho dcéra, Bárbara, pánu Boránc a vnúčka Boli. Toto Bárbara, what do you think about this movie?
Barbara, čo si myslíte o tom profilu? I think the movie is a very emotional film, and I think, like my father, we feel that if it inspires people to go into the future and use any opportunity they find to do something positive to help others, then it will be a really worthwhile film. Aj môj otec. Myslím si, že je to nesmierne zaujímavý film, ktorý nesie toľko solstvo, že ak v budúcnosti urobíme všetci niečo dobré, vytvoríme lepší svet s lepšou perspektívou.